momente bol trošku nespokojný, chcela by bola ponechaná výhoda, ale je z toho parádna strelecká parketa pre Dunajského Strečanov. Na seba to zobral Žolt Kalmár a potvrdil. Príležitosť trvá, Kalmár bude páliť, tečovaná lopta, ktorá končí v sieti, Dunajská Streda vedie 2-1. Žolt Kalmár to po druhý raz vde. To vie veľmi dobre zatočiť. Do 16-ky, aj sa mu to podarilo, hlavičkové zakončenie, teraz už by malo byť všetko v poriadku, Erik Ramirez, 4-2.